Tak čo budeme dnes robiť? Neviem, môžeme sa ísť prejsť. Nechceme ísť na bicykel? Na bike sa mi fakt nechce ísť. Včera som bola cvičiť nohy a nebudem vládať. A čo keby som ti na bicykel namontoval toto? Čo je to? Čo ja viem, to je nejaký kit, ktorý ti z bicykla urobí elektrobicykel. Dobre, môžeme to vyskúšať. OK, tak to idem objednať teda. Na čo, ideme ďalej?